Tohoročná šatva hrášku počala načas i trošitelje budu mušiť pričekať po koniec maja, keď zo zahradoch počnú stihovať perši ploditeľima u novej rošliny. Subotická firma Hemol, veľký produkovateľ želenjavie za zmrzanie, ta i hrášku, čija šatva tých dňoch u polnim rozmachu. Šatva počala na vreme, međutim prišli hladni dni, bilo až i mrazi, temperaturi jeden deň gula u minusu 6 hodini. Preto požnji dakle šatva hrašku, počem se to šeje sukcesivno i tak kad bi zmešali, a hrašku bi ne shodilo, pa bi se to došlo do preklapanja kolo berbi. Znači, do teraz ja domežu u Vojvodini pošate da 50 do 60%, šatva se predluži do konca aprila, to nijaka nje škoda, znači hraščov stigne na čas, berba počne kolo 1. juna i ja dom, že trošitelji še njemu sekirati, že hraška ne bude, lebo že bude drahý. Po mojich informacijach zašate dosť vecí hrašku, jak prešloho roku, takže ne treba se obávať, že ne bude hrašku dosť za trošiteľov. Toti, co ne môžu teľo čekať, môžu kúpiť zmrznutý hraščok umišanjený zo druhú želenjavu, co nepodla kombinacija, bo i druga želenjava tiž zdrava, ta kad jest vecej fajti u pakovanju, to lepše za zdrave kostiranje.